Vítajte na kanáli ProTech Tips. Dneska tu mám pre vás jednu lampičku, úžasnú lampičku, ktorú mi poslala spoločnosť alebo značka Sorfin, model ST10. Maličká prenosná lampa na turistiku, na opravovanie aut, alebo len tak, keď potrebujete trošku viacej svetla. Takže prosím, pošlite mi to. Takže máme to tu, Sorfin S10, rozbalovačku a test. Takže máme tu lampičku Sorfin model ST10, má 1000 lumenov do 144 metrov beam ako svietivosť, čo na chôdzu a turistiku úplne perfektné, dokonca to má červené svetlo o sile 660 nanometrov, ak to správne čítam, Wavelight, a váži iba 49 gramov, čo je fakt že ľahká na to, že je celokovová a odolná proti pádu do 1 metra, IPX6, ako som spomínal, Red Beam. A výroba to Čína, viac sa môžete dozvedieť na www.sofinlight.com. A ešte si pozrieme, čo tu máme. Máme tu zo pár modov, takže máme tu mod, kde to nám to vydrží 150 hodín svietiť. V pomalšom mode 35 hodín, v medium 45 a vo veľkom 1,5 hodiny a na turbo mod 1,3 hodiny. Hodino, není zlé, červené svetlo, takisto má rovnaké parametre. Takže poďme sa pozrieť na to, čo je vo vnútri. Takže máme tu prečítať výstrahu, že máme byť si istí, že vyťahneme na jednej alebo na druhej strane kontaktný rozdeľovač, taký papierik, aby baterka fungovala. Takže čo tu máme ďalej? Máme tu manuál, USB-C kabel, podložky náhradné, asi tesniace, a gumičky alebo šnúrky na baterku, kde je kovová sklba. Všetko je z kovu, výborné. Dobre. Baterka samotná. Takže baterka je takáto krásna, hliníková, kovová, alebo z čoho by som to povedal, takže model ST10, značka Sofin, vynikajúca kvalita. A máme tu taký klip, toto je aj magnetické, takže dá sa to magnetom pripevniť napríklad na karosériu auta, na zadruhne, alebo kde potrebujete. Podľa manuálu, takže máme tu dva gombiky v podstate len na ovládanie, jedným zapíname, dvojklikom zapíname turbo, dlhé podržanie low, medium, high, takže 3 rôzne módy na svetlo, a vypnutie je znovu dlhé podržanie. Tuto to máme podobne, keď chceme biele svetlo, tak len klikneme, zapnúť, vypnúť, dlhý klik, prepínanie medzi low, medium, high a dvojklik je vypnutie. Keď to dlho podržím, zase zapne sa červené svetlo, takisto prepíname low, medium, high, dokonca by malo byť aj flash, znamená, že asi aj blika. No dobre, pozrieme sa na to. V prvom rade to teraz nefunguje, lebo tam máme ešte čo? Tie papieriky. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže teraz si odstraňajte papiere. Takže to odšrobujeme, pozrieme sa a vytiahneme tento papierik. A tuto je tá gumička, čo tu máme dve náhradné ešte, takže super. OK, a baterka je voľná.
Takže baterka sa nám nabíja priamo takto, je to také zaujímavé, takže máme k tomu USB-C kábel, alebo si k tomu pripojíte hociaké USB-C kábel, pripojíte, vidíte, že svieti na červená, baterka sa nabíja, takže takýmto štýlom nabíjate. Je to zaujímavé, ľúbi sa mi to, ako tu vidíte, toto je to magnetické, čo som spomínal. Ja. Takže takto sa mi to nabíja. Teraz si dáme donútra tú baterku, magnet funguje, tak si vyskúšame teda aj baterku, či funguje. Takže máme tu ten mód, tá hlavná lampička, keď sa podrží, tak sa tam prepína medzi tromi módmi, píšu síce 4, ale my dúfam len 3. Každopádne není to zlé, ako vidíte, vonku to má trošku väčší rozptyl. Je to skôr taká fakt baterka na turistiku, lebo to svetlo nie je také upriamené, samozrejme tamto je to červená, ktorá aj bliká takto. A posledný mód je aj takéto blikanie červenej farby. Toto je výborné, keď si to vlastne klipnete, treba si takto na tričko niekde a idete, tak vám dá krásny rozptyl svetla. Ako sa môžete pozrieť vonku, je to fakt celkom fajn. Teraz vám to vlastne ukážem. Pozrite sa na to, ako to vyzerá vonku. Takže, vítajte. Teraz tu máme túto baterku Surfin ST10. Používam svetlo z môjho foťaku, ako vidíte, ani to perfektne nezaostruje, tak za to sa ospravedlňujem. A ideme ho otestovať, ako bude vyzerať toto, ako nám to dá svetlo. Takže poďme na to. Takže máme tu baterku, ktorá má horný gombík na spúštenie horného svetla, spodný gombík na spúštenie červeného a bieleho podľa toho, ako ho držíte, ako dlho, ako si podľa kliknutí. Ďalej tu máme klip, keď si môžete dať buď na šoltovku, potom to funguje ako čelovka, alebo môžete dať magneticky pripojiť. Proste paráda, no poďme na to, vyskúšame to. Baterku som si pripol takto na bundu. Dal som na ten front a svetlo, akože na kamere to asi až tak dobre nevidíte, ale dáva to celkom fajn svetlo. Nie je to zlé. Takže keď pôjdem tuto z tej trávy, akože ako vravím, že určite to dáva v pohode svetlo na to, aby ste sa vedeli orientovať. Nie je to najlepšie svetlo, ale tá kvalita, dizajn. Myslím, že stojí na to. A druhá vec okrem tohto klipu, tak je fajn, že ho môžete mať na bunde, alebo teda na šoltovke, ale že som pre magnet aj magnet, takže pri oprave auta. Super, pozrieme sa na to, čo myslím. No a ešte tuto máme aj takéto červené svetlo, ktoré vlastne slúži na to, že keď idete treba na túru, tak si to dáte zozadu na ruksak, svietiť na červeno, tým pádom všetci vedia, že tam niečo je. Biele svetlo, to nie je niekoho to neodslní, takže to je perfektné. Tiež má viacej stupňov svietenia. No. A to
ovládanie je trošku hektické. Tak. Takže stane sa napríklad taká situácia, že dojdete k autu, otvoríte kufor a ako vždy je tam tma, tak si vyberiete svoju baterku, zasvietíte ju, magneticky priložíte a voilà, máme svetlo. A nie je to úžasná vec. Viac sa dočítate v popisku aj kde to kúpiť a tak. Takže kľudne sa na to pozrite, ale fakt dobrá vec. Nezabudnite kliknúť like, subscribe, odber, všetko okolo toho. Takže aj toto je jedno z využití, ktoré môžete použiť. Klipnúť si to takto na hodinky a môžete utekať alebo čokoľvek si svietiť, keď robíte. Je to celkom zaujímavé. Svetlo je celkom silné. Musím povedať, že fakt táto baterka ma naravne celkom prekvapila. Dokonca aj bliká predné svetlo, to som nevedel. Výborné. Takže výborná konštrukcia, vodeodolná. Myslím, že sa s tým môžete aj ponárať. Vôbec by to, si myslím, že by to nevadilo, keďže je vlastne vodeodolná. IPX6, čo je v podstate proti dažďu. Ale hej, ja si myslím, že by to zvládla aj trošku pod vodou. No, možno urobíme taký malý test. Každopádne, mne sa to páči, viac nájdete v popisku, kliknite like, subscribe a keď chcete vidieť niečo viac, tak není problém. A toto je tiež krásne. Tak sa majte.